Prievidské gymnázium v tomto školskom roku navštevuje 1017 študentov, pričom časť z nich navštevuje aj 8-ročné gymnázium. Poprvýkrát v histórii školy usporiadali v posledný februárový piatok Deň otvorených dverí. Od 11. do obeda do školy prúdili záujemcovia o štúdium, aby si prezreli areál školy, ale zúčastnili sa aj pripravených prezentačných vyučovacích hodín. Chceli sme vlastne priblížiť rodičom a širokej verejnosti, hlavne záujemcom o štúdium na našej škole, študijné programy, ktoré ponúkame pre žiakov, potom ukázať im naše nové učebne, hlavne v novej nadstavbe a vlastne poskytnúť tú informáciu, ktorú mnohí rodičia zháňajú tým, že nám telefonujú alebo posielajú e-maily. Mimoriadny záujem bol hlavne o laboratórium chémie. Tu si študenti spolu s profesorkou pripravili ukážky efektných pokusov. Môžeš nám prezradiť, aký pokus si robil a teda či ti vyšiel? Robili sme pokus, ktorý sa nazýva bengálske ohne a vyšli nám, aj keď boli trošku prudšie, ako sme čakali. Má to byť akože viac ďalej od seba, aby sa to zapaľovalo postupne, ale nemali sme takú veľkú podložku, čiže sa zapálili takmer súčasne. Návštevníkov počas sledovania jednoduchého pokusu vystrašil výbuch za oknom laboratória. Všetko však bolo plánované. Bolo to riadené, vopred odskúšané, čiže žiadne nebezpečenstvo nehrozilo. Čo sa vlastne stalo? No, bol to vlastne výbuch zmesi nazývanej flash, čo je zmes práškového hliníka, rozdrveného manganistanu draselného a trošku síry. Celkovo pripravili pokusy v 4 sekciách. 2 z toho mali prizerajúcich sa zaujať efektným divadlom. Boli to blesky pod vodou. Je to vlastne oxidácia etanolu v prostredí kyseliny sírovej manganistanom draselným. Ďalej to bol draslík do vody, vznik hydroxidu draselného, ktorý je sprevádzaný horením draslíka a jeho tzv. Utekaním po vode. A potom to bola dichromanová sopka, to je zase teplný rozklad dichromanu amonného, pričom pripomína to skutočnú sopku, akú poznáme z prírody. V druhej skupine to boli bengálske ohne a tzv. Tancujúci horiaci medvedík. Tiež vyrábali acetylen a predvádzali pokusy, ktoré bežne robíme doma v kuchyni a pritom si ani neuvedomujeme, že ide o chemickú reakciu. Sú to vlastne neutralizačné reakcie sódy bikarbóny, čo je chemický hydrogen uhličitan sódny a kyseliny chlorovodíkovej. Je to v podstate reakcia, ktorá prebieha aj v ľudskom žalúdku, keď nás tzv. Páli žáha. Na príprave ukážok chemických pokusov pracovalo 10 študentov a 4 dievčatá. Pre záujemcov vyrábali karamelové lízatká. Prečo sa rozhodol prísť na tento deň otvorených dverí? Chcel som vedieť, ako to vyzerá, ak by som sa sem dostal náhodou. Teda dávaš si prihlášku na túto školu? Áno. Čo sa ti tu najviac páčilo? Určite tie pokusy vedľa? No áno, ten výbuch. Prijímacie skúšky do 4-ročného gymnázia sa uskutočnia 7. mája a do 8-ročného 5. júna. Aké kritériá budú pre 8-ročné gymnázium? Podmienkou prijatia bude vykonať písomnú skúšku zo slovenského jazyka a z matematiky. Pokiaľ žiak úspešne napíše aspoň na 20%, tak prvých 26 žiakov podľa úspešnosti bude prijatých. Prvý ročník Dňa otvorených dverí na Prievickom gymnáziu sa stretol s veľkým záujmom žiakov. Prišlo viac ako 100 návštevníkov. Ako nám potvrdila Karin Malátová, chceli by v tejto tradícii pokračovať aj o rok.